Dobrý deň, milí priatelia. Moje meno je Michal Hvorecký a ja vás srdečne pozývam na ďalší koncert z cyklu Hudba a slovo. Je pre mňa veľkou cťou, že môžem na týchto koncertoch občas participovať. Tento raz sa predstavia Octet Singers pod vedením úžasného Jozefa Chabroňa. Je to práve v roku, keď zbor tu v Slovenskej filharmónii oslavuje svoje veľké výročie a my na malom koncerte predstavíme hudbu a slovo, ktoré sa vyrovnávajú s duchovným odkazom našej civilizácie. Takže všetci sa príďte pozrieť a počúvať, ako sa skladatelia a spisovatelia vyrovnávali s tým, čo nám zachovalo náboženstvo ako dedičstvo pre našu kultúru. Ďakujem vám a teším sa na vás.